Ja by som chcel teda zareagovať na toho daňového podvodníka, pretože toto smeráci neustále opakujú a ako sa hovorí, že 100-krát opakovaná lož sa stane pravdou, ale nikto sa nepozrie na fakty. Ja osobne mám tiež kamaráta, ktorý je zarytý smerák, strašne veľa debatujeme, aj sme debatovali. Vtedy o tom písali plus jeden deň, sa volá ten penťacký plátok. Ako to bolo s tou Fabiou, koľko kilometrov. Ja som si to vtedy vyrátal, už teraz spätne nie, ale pri tých cenách paliv. Mne to vyšlo, že keby na tej Fabii, čo oni víria, tých 600 kilometrov denne, neviem koľko to bolo, 220 alebo 240, že mala najazdené, keby najazdil nič, tak mi to vtedy vyšlo podľa výpočtov, že by ušetril na daní 11 alebo 12 tisíc eur. Podľa mojich výpočtov. A popri tom som zaplatil 560 miliónov korún daní a odvodov. To chcem povedať. A mňa presviečajú fakty. Keď si pozriem, neviem, či mnohí možno, že poznajú, mnohí nepoznajú stránku finstat.sk, tam máte všetky dáta o firmách, či sú to firmy vzdialené, veľké, malé. Tam je aj rodinná firma pána Matoviča, Region Press. To bola firma, myslím, že od 2013 sú tam dáta. To bola firma, ktorá mala miliónové obraty, 4,5 milióna eur. A ušetril by na daní na tej Fabii 12 000 eur. Ako sám spomínal, neviem, ktorý rok ste to spomínali, že ste zarobili zdanených 150 miliónov korún v niektorom roku. Nezdanených, ale pred zdanením v hrubom 150 2008. 150 miliónov korún za jeden rok. To by bolo 12 000 eur. Tá daň, čo by bol ten daňový podvod. On podnikal v takýchto objemoch a podnikal s jednou SROčkou a na živnosť. S jednou SROčkou na živnosť. Skúmal som si to cez obchodný register. Nikdy nebol v inej SROčke ako tú, ktorú hovorím pravdu alebo nehovorím pravdu. Myslím, že iba v Region Press, áno. A nikde som vás nenašiel, že by ste boli v inej SROčke. V podstate to bolo tak, že najprv som mal živnosť od 97. do 2006 som robil na živnosť a potom reálne tú činnosť sa preklopila na SROčku. Hoci SROčka už bola od 2002, ale vlastne nerobila žiadnu činnosť. Jasné. Čiže najprv na živnosť asi 10 rokov a potom zbytok na SROčku. Ja poznám kopu podnikateľov, ktorí v podstate aj v takom kontakte som bol. 28 zamestnancov, 14 firiem. Kto chce kradnúť na daniach, kto chce optimalizovať a on mal na to peniaze, aby si mohol zaplatiť tých ľudí, ktorí by mu tie optimalizačné schémy urobili, že do jednej firmy dám budovy, do jednej dám stroje, do tretej dám ľudí, budú si fakturovať a budú všetky na nule, alebo budú všetky v strate. Napriek tomu to neurobil. Také sú fakty. A myslím si, že mám ako k tomu čo povedať, pretože mám po vysokej škole viac ako 3 roky odrobené na daňovej kontrole DPH v Banskej Bystrici. Takže myslím si, že viem zaujať k tomu kvalifikované stanovisko. Ale daňový podvodník sa takto nespráva. A takto nepodniká. Pretože máme podnikateľov oveľa menších a majú kopu firiem. To je len firma. To je šanón papierov. A faktúry idú. Takže smeráci presvedčili celé Slovensko presvedčili o tom, že toto je daňový podvodník. No, áno, ale jednoducho je to tak, ľudia sú tým tak nakazení, že jednoducho sa to berie ako pravda. A berie sa to, že o tom sa ani nediskutuje. Ale jednoducho nie je to pravda. A fakty hovoria o niečom inom. A dáta, ktoré sú verejne dostupné. Takže nič, to bola len reakcia. Ďakujem pekne. A ja len chcem doplniť, že počuli ste naozaj, že keď chcete robiť podvody, tak čím viacej SROčiek máte, tým viacej sa to dá. Je tak, pán daňový odborník? Áno. Samozrejme. A pred chvíľou ste počuli, prosím? Tak, legálne si. Počuli ste, jasné. Ale počuli ste, prepáčte, pred chvíľou, koľko mala Ficová manželka SROčiek? 700. Vyše 700. Vyše 700. Viete prečo? Ale to sú presne to je to, čo teraz pán rozprával. Fico nikdy nepovedal o svojom bratovi, ktorý bol obvinený z daňového podvodu a stratilo sa mu všetko daňové účtovníctvo sa mu zo dňa na deň stratilo. O tomto Fico nikdy nepovedal.
Je to, môžete si to vygoogliť, Fico brat, podvod daňový. Stratilo sa a potom už polícia to zamietla, pretože nemal. Viete, kde mal Matovič všetky daňové veci? Povedz, kde si mal daňové veci. U babky na povale. A prečo si ich tam, alebo si ich tam skryl? No lebo som potreboval ich niekde odložiť a bolo mi ich ľúto, lebo to bolo začiatok môjho podnikania, tak ja som mal aj v roku 2015, 16, či kedy som vlastne policajtom znaky povedal, keď sa ma pýtali, kde mám účtovníctvo, povedal som u babky na povale, tak v roku 2015 alebo 16 som tam mal účtovníctvo aj z roku 1997, čiže 20 rokov staré, ktoré mohlo byť už 15 rokov legálne v zbere, lebo som ho nepotreboval už podľa zákona skladovať, takže... Prepáčte, Fico rozpráva, že Matovič je daňový podvodník, ktorý si svoje účtovníctvo odložil u babky a nech sa páči, policajti, tu ho máte, zobrali si ho. Nie, Fico hovorí, že som si ho skryl. Skryl. Nie, Fico povedal, že som ho dal do zberu. A ja som vlastne na to tak reagoval. On povedal, že dal tlačovku a povedal, že ja som dal komplet svoje účtovníctvo do zberu. Že jak zberek, zavolal som policajtom znaky, že však u mojej babky na povale ho máte, keď to chcete. Takže taký zber bol u nás. Čiže, dobre, toto povedal. Čiže Matovič je daňový podvodník, ktoré svoje daňové účtovníctvo všetko mal. Nepotreboval ho skartovať. A Ficov brat, Ficomu bratovi od rána do večera zmizlo. Čiže Ficov brat nie je podvodník, ale Matovič je podvodník. Pri Ficovom bratovi a jeho firme je